Na rybaciu smiley nátierku potrebujeme čerstvý chlebík, tuňáka v oleji, na tvrdo uvarené vajíčko, Pekne nakrájané. maslo, horčicu A cibuľu. Výborne. Do misky dáme tuňáka, A cibuľu. maslo, cibuľu. Emo, Mhm. a prečo si použil práve červenú cibuľu? No, pretože je červená ako jablko a je preto chutnejšia a sladšia. Veľmi dobré, Emo. Si skúsený kuchár. Tak, dáme posledné ingrediencie. Vajíčka, Dobre. Dobre. a lyžičku horčice. Lyžičku horčice. Výborne. Výborne. Premiešame. Premiešame. Tak. A môžeme ochutnávať. Už sa neviem dočkať. No. Kák. Tak. No. Nám. Dám. Emo, dnes si bol kapitánom kuchyne. Všetci trpaslíci si určite vyoblizujú prsty. Takže ma nevymeníte? Nikto